No, takže zdravím vás u môjho prvého vlogu. Bude sa to týkať hier, ktoré budem natáčať. Takže ako prvé budem natáčať Age of Mythology The Titans. To budú prvé kampáne single player mapy. Tu tiež to isté. Spor budem natáčať ako od prvého až do poslednej misie. Aj Minecraft, Industrial Craft a Flens mod, aj multiplayer. No takže chcel som vám len povedať, že to budem natáčať. A ešte keby ste chceli, tak píšte do komentáru, že aj World of Warcraft alebo Heroes League of Magic. No takže takto. Čaute.